Vítajte, je tu ďalší duel zo Slava z Levíc, ktorý tu pôsobí a dominuje už niekoľko dielov v relácii duel. Cítiť obrovskú istotu pri jednotlivých otázkach, tak uvidíme, či aj dnes zaznamená 20 a viac správnych odpovedí. A predovšetkým o malú chvíľu vám predstavíme aj jeho dnešného súpera, kto sa dnes proti nemu postaví. Štartujeme prvé kolo. Tak páni, 100-eurové bankovky. Keď budú vo vašich rukách, bude to znamenať, že ste 100% po prvom kole 10-krát viete odpovedať, alebo ste vedeli odpovedať na 10 našich otázok, krátkych, do jednej minútky ste to stihli. Držím palce, aby sa tak stalo. Martin, vaše prvé kolo, 10 otázok, štartuje teraz. Plávací ústroj rýb na 6. Plutva. Áno. Lichvotka na 7. Poklona. Áno. Označenie českých lietadiel na 2. Neviem. OK. Jakub na 4. Kubo. Áno. Slanina po česky na 4. Špek. Áno. Silné prúdenie vzduchu miestnosťou na 7. Prievan. Áno. Nočný motýľ na 5. Lišaj. Áno. Homosexuál na 3. Gej. Áno. Obrovský vyhnutý cicavec na 5. Mamut. Áno. Časový úsek na 7. Sekunda. Sekunda je správna odpoveď. Škoda tých českých aerolínií. Musím stiahnuť stovku, ale výborné prvé kolo. Martin ho má za sebou. 270 eur, 90% na úspešnosť. Slavo, prvé kolo pred vami. Krížovkárske, držím aj vám palce. Tilo na 4. Zázemie. Šia. Pekný urastený muž na 5. Šuhaj. Fešák. Stretnutie známych v súkromí na 3. Piatok večer. Žúr. Zbožná úcta na 5. Ďalej. Pieta. Účinok na 5. Akcia. Efekt. Citrón po anglicky na 5. Lemon. Áno. Alkoholík na 5. Pijan. Áno. Divoký austrálsky pes na 5. Dingo. Áno. Úmrtné oznámenie na 5. Parte. Áno. Otáčavý pohyb na 7. Rotácia. Áno. Si sa rozbehli, ale na začiatku ako so zatiahnutou ručnou brzdou. Máte za sebou prvé kolo. Martin, odkiaľ ste prišli? Zo Svitu. No, môj rodák spod Tatier. Tam ste sa aj narodili? Áno. Aj chodili na základnú školu? Áno. Na akú? Na Komenského, starú školu. Tú istú som absolvoval aj ja. Čo teraz robíte? Teraz študujem na stavebnej fakulte STU tu v Bratislave. Ktorý ročník? Druhý. Druhý ročník. A vo voľnom čase najradšej? Bicyklujem, chodím na turistiku, hovorí príroda. Jasné, športujete. Koľko vrcholov máte za sebou z tých tatranských? Všetky prístupné. Všade ste boli? Všetky prístupné, no. To ste taký výnimočný. Už plánujem len tie neprístupné. Držím palce. Martin, súťažiaci číslo 1. Slavo, súťažiaci číslo 2. Ako sme spomínali, pán učiteľ, angličtina, Levice. Rovinatý kraj. Rovinatý kraj. Nemám žiaľ toľko možností. Ale keď do prírody hory chodíte. Mám rád, áno. Často. Pozdravíte tak niekoho, alebo ideme hrať? Môžeme ísť hrať. Dobre, tak poďme. Druhé súťažné kolo. V druhom kole čakajú na našich hráčov témy s počtom 10. Témy si budú vyberať sami pre seba. Vkladať od 20 po 100 eur môžete a odpovedať na superovú otázku rovnako môžete. Ak sa pomýli, teda hráte o jeho peniaze. Máte takú možnosť? Tu z týchto 10 tém si môžete vyberať. Folklór, automobilový priemysel, noviny a časopisy, Titanic, farby a farbivá, pakty, zmluvy, dohody, ako sa ten film volá, v otázke je láska, teórie a prístroje. Martin? Skúsime, ako sa ten film volá za 60. Nech sa páči.
profesionálnemu zabijákovi vstúpi do života 12-ročné dievča zo susedstva, ktorej rodina sa stala obeťou skorumpovaného policajta. Ako sa ten film volá? Leon. Leon. Jean Reno v hlavnej úlohe. Vynikajúci film. 330-150. Slavo, na úvod druhého kola si vyberiete. Akú z týchto tém? Prosím, pakty, zmluvy, dohody za 100. Zmluva o vojenskej a politickej spolupráci medzi Nemeckom a Talianskom sa volá OS. OS, ocelový pakt. Nie. Martin, budete odpovedať? Nebudem. OS, Berlin, Rím. Á, jasné. No. 50-330. Martin? Skúsime ešte raz ten film. Za 80. Ako sa ten film volá? Opäť za 80 eur. Hlavnou postavou ktorého romantického filmu je cestovateľka Vianne Roché, ktorú stvárnila Juliette Binoche. Slavo? Budete alebo nebudete odpovedať? Áno, anglický pacient. Nie, nie, čokoláda. Čokoláda, jasne. Čokoláda, Johnny Depp. Jasne. Hlavné úlohe, Juliette Binoche. Minus 30, 250. Tak romantické filmy asi pravdepodobne nemáte až tak v láske. Toho Johnnyho Deppa no. To chcelo. Aha, Johnnyho Deppa ste chceli. A potom by ste vedeli čokoládu, lebo videli ste ten Určite film. Určite áno. Mm-hmm. Slavomír, vyberajte. Čiže skúsime ešte raz pakty zmluvy za 100. Zmluva medzi Treťou ríšou a Japonskom z roku 1936 je známa pod názvom Pakt proti K. Komunizmu. Nie je to správna odpoveď, Martin? Budete odpovedať? Nie, nebudem. Kominterne. Jasné. Pakt proti Kominterne, Tretej internacionále. Minus 130, 250. Martin? Vyberajte. Skúsime folklor. Za? Za 60. V ktorom meste sídli folklórny súbor Marína? Skúsim Detve. Detva nie je správna odpoveď. Slavo, budete odpovedať? Nie som si istý. Ale nie je to ďaleko od Detvy. Vo Zvolene je folklórny súbor Marína. Výborný sú. 190 minus 130. Slavo? Titanic za 100. Titanic. Aký dlhý bol Titanic, tolerancia 10 metrov? 260 metrov. Trafili ste sa. Ste v tolerancii 269 metrov. Bol dlhý, perfektne, a 28 metrov približne široký. Minus 30, 190. Martin? Automobilový priemysel za 60. Podľa ktorého zvieraťa bol pomenovaný test zistenia správania vozidla pri prudkom vyhýbavom manévri pred nečakanou prekážkou? Myšička? Myška? Myšička? Nie je správna odpoveď. Slavo, budete odpovedať? Ďakujem. Volá sa to losý test. Vo Švédsku sa používa 10 ročia. A asi viete prečo. Najčastejšou zrážkou tam hore u nich je práve zrážka s losom. 130 minus 30. Slavomír. Prístroje za 100. Prístroje. Aký priemer má zrkadlo Hubbleovho vesmírneho teleskopu? Tolerancia 30 cm. 650 cm. Nie je to správna odpoveď. Martin, budete odpovedať? Nie. Približne 2,5 metra, 240 cm. Minus 130, plus 130. Martin pokračuje. Skúsime opäť ten automobilový priemysel za 60. Dcérskou spoločnosťou ktorej americkej automobilky je nemecký automobilový výrobca Adam Opel AG? General Motors? General Motors je správna odpoveď. Slavo. Tém je ešte dosť. Áno. V
Folklór za 100. Sme približne v polovici druhého kola. V ktorom meste vznikol v roku 1957 folklórny súbor Čarnica? Čatca. Nie, nie je to správna odpoveď. Martin? Nesúťažne. Nesúťažne? Prešove. Ó, tak boli ste bližšie už, lebo sa spieva v jednej pesničke a taká čarna, jak čarná čarnica. Spieva sa to na východe. Uh-huh. Nie je to Prešov, ale sú to... Košice. Košice, áno. Uh-huh. 190 minus 230. A Martin pokračuje. V otázke je láska za 60. Aký prívlastok sa používa pre lásku bez sexuality? Čistá. Slavo? Platonická. Platonická. Čistá je aj so sexualitou. Máte, v pohode. 130 minus 170. Slavomír? Alebo môže byť? Tak, Titanic za 100. Titanic, opäť si dáte. Na akej trati mal absolvovať svoju prvú plavbu parník Titanic? Liverpool, New York, Londýn, Belfast, New York. Nie ste si istí ohľadom toho anglického? Plymouth. Martin, budete odpovedať? Nebudem. Southampton. Tak, Southampton, New York. Vyplávali 10. apríla 1912, po 4 dňoch stroskotali. 130 minus 270. Martin? Farby a farbivá za 60. Aká farba je v Číne farbou smútku? Biela. Biela je správna odpoveď, áno. 190 minus 270. Slavo? Tak farby za 100. Aká farba vzniká miešaním modrej a žltej? Zelená. Zelená je správna odpoveď. Slavo minus 170, Martin plus 190. Martin? V otázke je láska za 60. Ako sa nazýva láska k vlasti? Patriotizmus, vlastenectvo. Áno, je to tak, ako hovoríte. Správna odpoveď 60 plus, spolu máte 250. Slavo pokračuje, ešte má na výber z troch tém. Takže noviny a časopisy 100. Jeden z britských denníkov sa volá The Daily Telegraph. Áno, založený ešte koncom 19. Mm-hmm. storočia 1855, vlastne v polovici 19. storočia. Minus 70, 250. Martin? Teórie za 80. Kto je autorom evolučnej teórie organizmov prirodzeným výberom? Charles Darwin. Charles Darwin je správna odpoveď. Vašich je 80 eur, máte spolu 330. Slavo? Zostali vám ešte stále tri témy na výber. Tak noviny a časopisy za 100. Ako sa volajú noviny, ktoré majú vo svojom názve New Yorkskú ulicu, na ktorej sú banky a burza? Wall Street Journal. Presne tak, ako hovoríte. Správna odpoveď. A po dlhom, predlhom čase ste sa dostali nad nulu. 30, 330. Martin? Teórie za 80. Hospodárska teória a prax, ktorých spoločným znakom je požiadavka štátnych zásahov do hospodárstva, sa nazýva D. Slavo, budete odpovedať? Áno, direktivizmus alebo direktívna ekonómia. Áno, je to správna odpoveď. 110, 250. Slavo. Zostala vám tam nakoniec posledná téma. Aha. Prístroje. Dáte ju za koľko? Skúsme za 100. Optický prístroj na pozorovanie
obidvoma očami sa nazýva B? Binokulár. Binokulár, áno. Dalekohľad, aj mikroskop, to sú binokuláry. Výborne. Správna odpoveď. Posledná stávka, posledná stovka, aj stávka, zabezpečila Slavovi vlastne vyrovnanosť po tomto druhom kole. Martin 250, Slavo 210. V takej situácii ste ešte neboli v takom mínuse. Tak ste sa z toho vymotali, Slavo. Treba si to zažiť. Martin, pekná zatiaľ po druhom kole. Pekná suma pri vašom mene. Uvidíme, ako sa im bude dariť. V treťom kole štartujeme už o chvíľu. Tretie kolo, ako to opakujeme niekoľkokrát, je aj o šťastí, taktika, informácie musíte mať v tých hlavách, keď chcete zabodovať. 5-krát budete odpovedať aj jeden, aj druhý. Vyberáte témy jeden pre druhého, pre svojho súpera. Vkladať od 20 po 350 eur môžu a vkladajú na tieto témy. Ľahká atletika, hydina, odvodeniny od slova ruka, goniometrické funkcie, vitamíny, v slove je dar, slova z medicíny, SND, Slovenské národné divadlo, literárne biografie a hodnosti. 10. téma, Martin vyberá pre Slava. SND. Slovenské národné divadlo. Za 100. Dlhoročným členom činohry Slovenského národného divadla bol Julius P. Pantik. Takúto krásnu otázku vám dal váš súper Julius Pantik. 150 významných postav, zomrel bohužiaľ v roku 2002 v auguste. 310, 250. Slavomír? Skúsime atletiku. Martin? Za 100. Ľahká atletika, za 100. V ktorej ľahkoatletickej disciplíne vyniká Francúz Renaud Lavigny? Stovkár. Beh na 100 metrov. Beh na 100 metrov. Nie je správna odpoveď. Slavomír? Mám typ, ale... Je to skokan. Hej. Otyči alebo ožrdi. No, výborný. Ale nepodarili sa mu ani majstrovstvá Európy, ani olympiáda. Teda olympiáda sa mu nepodarila na zlato. 310, 150. Slavo čaká, Martin vyberá. Hodnosti. Hodnosti. Za 100. Akú hodnosť získavajú absolventi United States Military Academy hneď po absolvovaní? Hodnosť? Myslím, že seržant. Kapitán. Poručík. Poručík. Nadporučík. Ešte vyššie ste mali ísť. Nadporučík. 210, 150. A dostávajú aj titul bakalár West Point, ako tu čítam len. 210, 150, ako som spomínal. Slavo, poďte. Tak skúsme hydinu. Martin? Za 100. Jedno z plemien kury domácej sa volá vy... Ste schytali otázku, čo? No. Vy, Slavomír, viete? Napadá mi borovica, vejmutovka. Nie, to nie je Viandotka. Viandotka. S dvojitým V, Viandotka. 50, 210. Martin, keby bol chovateľ, vedel, ale pravdepodobne u vás sa nesmie. Nesmie sa. Hydinu no. Určite nie. Martin, vyberajte. Literárne biografie. Za 100. Slavo, ktorý francúzsky spisovateľ napísal život Beethovenov, život Michelangelov a život Tolstého? Romain Rolland. Nie. Stendhal. Mám to doma. Romain Rolland je posledná odpoveď, ktorú ste povedali a našťastie to bola odpoveď správna. No, lebo boli dvaja, ktorí sa zaoberali biografiou. Ja budem už čakať, lebo vy poviete 40 odpovedí a teraz človek, aby sa v tom vyznal. Ale v tomto prípade ste povedali správnu odpoveď do časového limitu a potom ste už začali hovoriť nesprávne odpovede. Tak vám to uznali. 310, 50. Slavo. Slová z medicíny. Slová z medicíny, Martin. Za 150.
Materské znamienko sa nazýva tiež N. Nádor. Nie. Slavo, viete? Hovorí sa im aj pigmentové névy. Névus. Névus. Minus 100, 310. Martin. Predposledná téma pre Slava. Vitamíny. Vitamíny. Za 100, prosím. Provitamínom, ktorého vitamínu je beta-karotén? Vitamínu B. Vitamín B. Nie je správna odpoveď. Beta-karotén. Vitamín A. Vitamín A, presne tak. Mrkvička. Jasné. No. Možno, že to bol taký chyták. Človek si povie beta-karotén, B. No. Ale je to vitamín A. Ovocie, zelenina, paradajky, marhule, ako som spomínal, mrkva. Tam je toho veľa. 210 minus 100, Slavo. Goniometrické funkcie. Martin. 350. Vyskúšate zariskovať. Koľko goniometrických funkcií používa matematika? Tolerancia 1. 4. 4 je odpoveď... nesprávna. Sinus, kosinus, tangens, kotangens. Jasné, viete. Ale existuje 8. aj... Nie, 6. Sekans a kosekans. A som si myslel, že vy to budete vedieť na stavbarine. To sme ešte nebrali. Nebrali ste, aha. Tak, no, keby ste boli možno v 3. ročníku a prídete sem, tak by ste to vedeli. Sekans, kosekans, to sú také málo používané goniometrické funkcie, takže spolu ich je 6. Posledná téma, posledná otázka pre Slava. Odvodeniny. Odvodeniny od slova ruka. Pozrite sa na stav. No, ďakujem. Dôležité. Prosím za 100. Pohyb vo vise alebo v spore je... Martin, vy by ste vedeli, keď vysím a pohybujem sa... Ručkovanie. Ja som aj rozmýšľal opačným smerom. Vo v spore takisto ručkujem. Mm-hmm. Takisto. 110 minus 450. Martin, keďže goniometrické funkcie nevyšli, už prakticky nemôžete hrať o víťazstvo. V slove je dar za 350. Ktoré slovo je synonymom slova zbytočne? V slove je dar. Daromne. Po daromnici. Mám tu nadarmo slovičko a už nemusíme špekulovať, či uznáme, neuznáme, lebo aj tak je rozhodnuté, že po 14 správnych odpovediach a 11 nesprávnych ste skončili tak, ako ste skončili. Slavo, 14 správnych, 14 nesprávnych a 110 eur. Najhorší Slavov výkon už začal úplne zle prvými 5 alebo 4 nesprávnymi odpovediami na úvod prvého súťažného kola a dnes so 14 správnymi odpovediami vyhral. Martin, ďakujeme veľmi pekne za účasť. Všetko dobré želáme. Nech sa vám darí v škole. Pozdravujte pod Tatrami doma. Určite áno. No a so Slavom opäť k bankomatu. Slavo to nakoniec zvládol. Po hodoch prišiel brucha bôľ, lebo stále ste mali 20, 21, 22, 23 správnych odpovedí. A teraz v 3. kole len 2 správne odpovede, celkovo 14. Mm-hmm. Ale dokázali ste to zvládnuť. Ďakujem. Takisto z doby majstra, že sa dokáže vyhrabať z takýchto krízových situácií. Vyberte si vaše peniaze dnešné. 2016. Ja viem, že u vás nebol problém, aj keď ste delili viac ako 1000 eur, ale v tomto prípade... Očakávate. Očakávam rozdelenie, lebo to nezabolí. Tak, keby aj človek o to prišiel, o tie peniaze. A ja sa teším rovnako na Slava. Uvidíme, či sa mu v ďalšom kole bude dariť lepšie ako v tom dnešnom. Očakávania jeho sú, aby aspoň jedno kolo zvládol 100%. To znamená, že všetky správne odpovede. Uvidíme. Možno, že to vyjde už v ďalšom kole,
a možno to vyjde jeho súperovi. V každom prípade to sa dozviete, ak nás budete sledovať. Želáme vám pekný podvečer. Dovidenia. Príjemný podvečer. Na výzvu prezidenta Andreja Kisku zrušiť tzv. Mečiarove amnestie reaguje...